Ahoj švagrinka, tak idem ti spraviť video, ako sadím zemiaky do slamy. Tu už vidíš, že mi schádzajú slame. A teraz tu na som si nachystala. Pozri sa. Vidíš, tu je na spodu hlina. Tu mám slamu. Uložila som si 9 zemiakov. Tu mám ďalšiu slamu v sáčiku. Teraz sa pokúsim nejako opreť si mobil. Čakaj, tam je kamera. Nie, takto nejak. Čakaj. Tak. Teraz chytím tú zvyšnú slamu. A prikryjem to. Vidíš, takto to vyzerá v konečnom dôsledku. Potom tú slamu raz zalejem a už nechám tak. Jedine, keď boli nejaké extra suchá, iba vtedy polievam. Inak nemusím vôbec, pretože to si drží vlahu. A potom uvidíš, že takto z toho krásne začínajú schádzať zdravé zemiaky a ušetríš strašne veľa. Ale na spodok som dala ešte toto hnojivo na zemiaky a potom slamu a potom vlastne zemiaky a znovu slamu.